tomto videu si ukážeme rôzne použitia farieb, napríklad vyplnenie nejakej oblasti farbou. Otvoríme si nový prázdny dokument, takže súbor nový. Nastavenie necháme také, ako je 20x30 cm a rozlíšenie 80 obrazových bodov na centimeter. OK. Zvolíme príkaz úpravy vyplniť. Zo zoznamu použiť si môžeme vybrať napríklad farbu popredia, pozadia alebo inú farbu. Nechám si takúto červenú. Dám OK. A celý dokument sa nám vyplní takouto červenou. To isté dosiahneme aj nástrojom plechovka farby. Otvorím si nejaký iný obrázok. Napríklad takýto kreslený. Teraz si vyberiem oblasť, ktorá je nejakým spôsobom ohraničená, napríklad len inou farbou alebo nejakým nástrojom na výber. Nástroj vyhľadá rovnaké alebo podobné odtiene a nahradí ich. Takže kliknem napríklad sem. Nástroj používa farbu popredia. Takže tú farbu si môžem zmeniť, napríklad na zelenú. Niekedy je potrebné klepnúť viackrát, aby sa celá oblasť vyplnila. Alebo môžeme znížiť alebo zvýšiť toleranciu. Napríklad dám si 60. Teraz sa nám už celá tvár zafarbila. V palete nástrojov je aj ďalší zaujímavý nástroj farebný prechod. Nájdete ho pod plechovkou farby. Celý dokument alebo jeho časť môžeme vyplniť farebným prechodom dvoch alebo aj viacerých farieb. Prechod sa vytvorí tak, že sa použijú farby, u ktorých sa znižuje sítosť. Farby sa tak na seba plynule napoja. Keď si otvoríme znovu nový dokument, necháme nastavenia také, aké sú. Máme nástroj prechod. V hornej nástrojovej lište je náhľad prechodu. V základnom nastavení je vybraný prechod z farby popredia do farby pozadia. V hornej časti vidíte vzorník prednastavených prechodov. Jeden si vyberieme. Necháme si ten základný. Klikneme na náhľad prechodu a zobrazí sa nám editor, v ktorom môžeme upraviť prechod. Takže si skúsime zmeniť farby prechodu. Na ľavej i pravej strane náhľadu sú dve šípky. Dolné slúžia k nastaveniu farieb. Klepneme na ľavú šípku a potom na okienko farby. Otvorí sa známe okno pre výber farby. Už zvolíme požadovaný odtieň. Aj na pravej strane si môžeme farbu zmeniť. Ak chceme pridať ďalšiu farbu, vytvoríme si ďalšiu šípku. Klepneme pod náhľad. Môžeme si ju tiež nejakým spôsobom zmeniť. Zarážky farieb sú pohyblivé a ich poloha určuje pomer, v akom sa budú farby navzájom prelínať. Už si ich môžeme skúsiť posunúť.
Prechod bude teraz obsahovať najviac ružovej. Medzi susediacimi zarážkami vidíte malý kosoštvorec. Keď ho posunieme, zmení sa strmosť prechodu. No a ako vlastne prechod použiť? Umiestnime kurzor myši k ľavému okraju dokumentu. Najskôr dáme OK. Tu už vidíme náhľad nového prechodu. Takže umiestnime kurzor myši k ľavému okraju. Stlačíme tlačítko a nakreslíme priamku. Prechod pokrie celú plochu dokumentu. Keď chceme vytvoriť presne vodorovný prechod, držíme behom kreslenia klávesu Shift. V hornej nástrojovej lište si môžeme vybrať aj iný tvar prechodu. Skúsime si všetky. Pri tomto kruhovom prechode môžeme skúsiť ťahať myš od stredu. Tento tiež môžeme skúsiť zase k okraju. V nástrojovej lište môžeme zmeniť aj krytie prechodu. Zmenu vidíte na náhľade farby. Povieme si niečo ešte o histórii. Každá zmena, ktorú s obrázkom urobíte, sa uchová v pamäti programu, obvykle 20 krokov späť. Môžete sa kedykoľvek vrátiť v histórii. Takže napríklad príkazom úpravy, späť prechod, alebo sa môžete vrátiť o krok vpred. Znovu prechod. Vrátiť sa môžeme aj pomocou paletky História. Môžeme sa vrátiť ku každej úprave a pozrieť si ju a znovu sa vrátiť na tú poslednú. Alebo sa môžeme vrátiť úplne na začiatok.